Pán primátor, ak by ste mali pomenovať najväčší problém Bratislavy, čo by to bolo? Jednoznačne ja. Ja, Matúš Valo, som najväčší problém Bratislavy. By mal povedať, či? On to síce nepovie priamo, ale potvrdí to svojou odpoveďou. Počúvaj pozorne. V týchto dňoch je to teplo, samozrejme. Bojujeme všetci s tým, aby sme našli priestor, kde je nejaká nižšia teplota. A je to problém, o ktorom rozumí ľudia hovoria už roky, že tu máme nie že klimatický problém, ale naozaj sú klimatickú krízu. A my aj roky preto robíme, lebo veríme, že tá klimatická kríza tu je a z nášho pohľadu je to príprava mesta, aby sa vedelo, aby bolo pripravené na rôzne situácie, ktoré vyplývajú napríklad zo zvýšenia denných teplôt, a ktoré potom pokračujú zo znefunkčenia niektorej infraštruktúry alebo týchto vecí. A budeme vydávať aj teraz takú príručku, ktorá hovorí o tom, ako sa napríklad chovať, keď je blackout. To je veľký problém, ktorý vidíme aj v ukrajinských mestách, ale aj v Nemecku sa to stalo. 4-dňový blackout mali v jednej veľkej berlínskej štvrti. Rozumní ľudia, PSK-ri, veria a vedia, že tu máme subklimatickú krízu a preto aj robia pre Bratislavu v oblasti klímy niečo. Niečo, čo sme si za posledných 8 rokov nevšimli. Ale pozor, vydajú príručku. Počúvajte, lebo inak neuveríte. Ale najväčší problém v týchto dňoch je určite teplo a aby ľudia si dávali pozor pri kúpaní. Veľký navýšený počet ľudí vo vode znamená aj počet problémov vo vode a samozrejme, aby starí ľudia sa starali o seba, alebo v tých teplách, ako keby je to pre nich nebezpečné. Takže týmto teraz žijeme ako v týchto dňoch. Môže takýto jednoducho múdry človek Matúš Valo riadiť taký zložitý konglomerát, akým je Bratislava? Sa pýtam Bratislavčanov. Veľký navýšený počet PSK-rov hocikde znamená aj navýšenie počtu problémov hocikde. A hádanka nakoniec. Ak je na jednom mieste veľa takých múdrych a rozladených ľudí, ako je Matúš Valo, ako sa to miesto volá? Primaciálny palác.